Pripravené sú najnovšie správy, vitajte. Podľa najnovších údajov z aktualizácie na stránke covid19.rs za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 8600 ľudí a zaregistrovaných je 357 nových prípadov nakazenia koronavírusom. 11 pacientov za posledný deň zomrelo. Aké nariadenia budú platiť v najbližších dňoch, o tom rozhodne krízový štáb najneskôr do zajtra. Po televíznom prejave, ktorý mal včera večer o 18. hodine prezident Alexander Vučić smerom k verejnosti a vyhlásil policajný čas počas víkendu, nespokojní občania hromadne vyšli do ulíc Belehradu, najprv blokovali dopravu na križovatke námestie Nikole Pašiča a Takovskej ulice a potom sa zoskupili pred budovou vlády, kde protestovali, vykrikovali, pískali na píšťalkách a jedna skupina sa okolo pol 11. večer pokúsila vtrhnúť do budovy vlády. So pár demonštrantom sa podarilo vojsť do vstupnej haly budovy, odkiaľ však boli po privolaní policajnej posily vyvedení von. Demonštranti robili neporiadok, hádzali do policajtov plechovky, fľaše, podpálili 5 policajných aut, zničili niekoľko dopravných značiek, zábradlí a nechávali za sebou odpadky. Polícia na rozpustenie davu použila aj slzný plyn. Pri incidentoch bolo zranených 43 policajtov a 17 demonštrantov. Zatknutých bolo 23 osôb a zranené sú aj 3 policajné kone. Konečné rozhodnutie, či počas víkendu bude platiť policajný čas alebo nie, o tom rozhodne krízový štáb v priebehu dneška a zajtrajška. Do všetkých troch COVID ambulancií na území okresu Stará Pazova denne príde okolo 70 pacientov na prehliadku. Najčastejším dôvodom je zvýšená teplota alebo podozrenie, že boli v kontakte s nakazenou osobou. Okolo 50 ľudí sa posiela na testovanie, aby sa potvrdila, či vyvrátila prítomnosť protilátok. Z týchto testov sa dá zistiť, či sa osoba dostala do kontaktu s vírusom. Takzvané PCR testy, ktoré poukazujú na to, či je osoba práve teraz nakazená, sa v lokálnych domoch zdravia nerobia. Tieto testy sa robia vo veľkých nemocniciach a na PCR testy sa posielajú tí, ktorí patria do ohrozenej skupiny alebo majú ťažší stav. V dome zdravia predpokladajú, že viacerí pacienti s ľahkým priebehom sa ani neukážu u lekára a liečia sa sami doma v izolácii. V našom okrese je najväčší dopyt na testovanie v Novej Pazove, jednak pretože je najbližšie k Belehradu, kde je ohnisko nákazy, a jednak pretože čoraz väčší počet zamestnávateľov vyžaduje potvrdenie od zamestnancov, ktorí sa vrátili z dovolenky. Stále platia základné pravidlá ROR, teda ruky, odstup, rúško. Ak niekto pociťuje príznaky, ako je zvýšená teplota, kašeľ a malátnosť, nech zavolá do najbližšej COVID ambulancie. V Surduku je to pre obyvateľov Podunajska, telefón je 371 415 alebo 062 763 393. V Krneševciach je to pre obyvateľov Novej Pazovy a Vojky, telefónne čísla 2391 115 alebo 062 762 804 a v Starej Pazove pre obyvateľov zo Starej Pazovy a Golubiniec telefóny sú 310 284 alebo 062 763 520. Dnes bol vydaný rozpis žiakov po stredných školách a po študijných smeroch a počas ďalších dvoch dní sa bude konať zápis nových prvákov na stredné školy. Všetky tri stredné školy v Starej Pazove sú pripravené prijať nových študentov a vedenie škôl ohlásilo aj zveľaďovanie svojich inštitúcií. V Staropazovskej technickej škole zatiaľ funguje len jeden študijný odbor v rámci duálneho systému vzdelávania. Ide o mechanika motorových vozidiel a od septembra príjmu na tento odbor 30 žiakov. Z regionálnej hospodárskej komory vyhlásili, že hospodárstvo zaznamenáva oveľa rýchlejší rozvoj, než by to školský systém mohol odsledovať, a preto v Starej Pazove viac nie je možnosť vzdelávať obchodníkov duálnym systémom. Avšak z obce vyhlásili, že sa snažia vzdelávanie prispôsobiť aj potrebám hospodárstva a v súvislosti s tým rozhodli, že sa obec Stará Pazova pustí do jednej významnej investície vzhľadom na to, že k nám prichádza nemecký gigant zaoberajúci sa výrobou motorov pre lietadla. Preto predseda obce Ďorde Radinovič počiarkol, že koncom tohto a začiatkom budúceho roka sa začne budovať nová technická škola v Starej Pazove.
Včela medonostná je najdôležitejší opeľovač medzi hmyzom a jej úloha v ekosystéme má viac významov. Tento drobný hmyz má dôležitú úlohu pri ochrane a zlepšení biodiverzity a tým, že opeľuje rastliny, výrazne sa podieľa na fungovaní potravinového reťazca. Ak by vyhynuli včely, postupne by vymrelo aj ľudstvo. Aktuálne na poliach dozrieva slnečnica, paša pre včely je bohatá, podľa poľnohospodárov prvé prínosy sú dobré, no obávajú sa, že nekontrolované používanie chemických prostriedkov na ochranu slnečnice môžu včelám ublížiť. Do budúcnosti by mnohí poľnohospodári privítali regulovaný jednotný systém aj pre výrobcov, aj pre používateľov chemických prostriedkov. Toto leto sa kvôli koronavírusu mnohé už známe tradičné kultúrne podujatia nekonali, no chystá sa aspoň niečo, detské divadelné predstavenia a premietanie filmov pod širým nebom. Prvé predstavenie Víle i Vieleňaci si môžu deti pozrieť už zajtra o 18. hodine v Nových Bánovciach a v Novej Pazove o 20. hodine. To isté predstavenie bude aj v piatok 10. júla vo Vojke o 18. a v Starej Pazove o 20. hodine. Stredisko kultúry pripomína, že návštevníci si môžu pozrieť aj tri výstavy v našom okrese. V prípade, ak by boli prijaté nejaké nové opatrenia ohľadom koronavírusu, Stredisko kultúry si vyhradzuje právo preložiť plánovaný program na iný termín. Na štvrtok meteorológovia ohlasujú jasné slnečné počasie, hodnoty na teplomery budú od 17 do 28 stupňov. A ešte nakúkneme do meninového kalendára, aj dnes, aj zajtra oslavujú po dve mená. Dnes sú to Ivan a Johana, zajtra Luisa a Iva. Blahoželáme. Na dnes to bolo od nás posledná informácia. S novými správami sa prihlásime zajtra v rovnakom čase.